S pacientom trénujte uchopovanie predmetov rôzneho tvaru, od najmenších a ľahších predmetov, ako je prázdna fľaša, hrebeň, papier, pero, štipec, až po väčšie a ťažšie predmety, ako je pohár s vodou, mobilný telefón a podobne. Cieľom je naučiť pacienta používať ruku v každodenných aktivitách. Hygiena, sebanasycovanie, používanie elektroniky a podobne. Pacient podľa obratnosti ruky môže využívať Lego kocky, modelovanie z plastelíny, omaľovánky, prehrabávanie sa v šošovici. Na tréning prstov a otváranie dlane môžeme využiť gumičku.